Ešte ste len nastúpili a už chlastáte? Nie, my to koštujeme, či sa to dá piť. Raňajší čaj, či je to pitné. Raňajší čaj Veľkovice handlová značka. Daj si ešte. Či je to pitné. Jožko, ty sa pýtaš, čo ideš jesť? Ja si dám toho vágeného vína. Toto je ten čaj? Máme vitamíny, rajec, banán. Brčo, prosím ťa, vysvetli mi, kvôli čomu sa trepeme na ten vtáčik. Ani tu? Ťažká otázka, ja viem. Ťažká otázka. Tak. Chce sa nám tam ísť trápiť. Hore, dole. Áno, to nás teší. Alkohol viac nenápadne. Jaj. Čím vyššie, tým lepšie. Ježiš, no škoda, že si mi to skorej nepovedal, aby som chodil častejšie. Ideš určite na rožky. Nie, do takých krásnych, vyvoňané, hudba hrala. No nevysveržal. Ďalej to bude lepšie. Ráno, pred 4:00, pešo na vlakovú stanicu vo Veľkých Uherciach. Ďalej vlakom cez Prievidzu do Handlovej. Odtiaľ najprv pešo, s bežkami v rukách, na Veľký Gríč, potom už na bežkách cez Biely kameň, Jarabú skalu, Homôlku na Vtáčnik. Ďalej je to už hlavne dolu, cez Kláštornú skalu a Rubaný vrch. Hrebeňovka, dlhá takmer 40 km, s celkovým prevýšením 1500 metrov. To je už 30 rokov. Veľmi náročná klasika, ktorú absolvujú uhereckí turisti vždy 2. januárovú sobotu. Zažili sme tam už všeličo, od dažďa cez výchricu až po záľahy snehu, ktorými sme sa museli brodiť k cieľu. Toto je krátka obrazová kronika jedného z tých 30 ročníkov. Áno, je to naozaj náročné, ale zároveň krásne. Zlatica, čo hovoríš na aktuálne snehové a poveternostné podmienky? Snehové podmienky. Fantázia. Lepšie ako minulý rok. A horšie ako budúci. Nechápem, prečo sme sa minulý rok borili. Trafili sme cestu? Nie. Bolo viacej toho čerstvého snehu. Minulý rok bol sneh múdrejší. Ustupoval. Kde si sa ty tu nabral zase? Neviem. Z cigla? To idete čo, na pobednú či na noču? Ahoj. Tento rok boli podmienky veľmi dobré. Na trase nás privítala asi 20 cm vrstva čerstvého premrznutého snehu. Dolu ho bolo akurát. Tesne pod vrcholom sme sa však už prebárali aj 30 cm hlboko. Celou trasou nás sprevádzali nádherne namrznuté stromy. Slniečko vykuklo len ráno, aj to na chvíľu.
Ako vyzeráme s medzičasom? Na hovno. Na hovno? Koľko máme skos? Nemáme skos, ideme neskoro zase. Počkaj, Ideme neskoro. 11 je? To není zlý čas. Je to zlý čas. Není pišta, lebo vieš, 20 minút, keď meškáme. Aktuálne sme pod bielým kameňom. Pozri sa. Čak ako? Ako to ide? Začiatkom januára sú dni ešte veľmi krátke. Väčšinou je to boj s časom, aby sa nám podarilo doraziť do cieľa ešte pred zotmením. Veľakrát sme prechod končili pri mesačnom svite, alebo neskôr za asistencie čelových lámp. Čo Jozef, jak sa ide? Veľmi dobre, mám dobrých kamarádov, robia mi stopu, ja len jem a pijem. Klára, budeš musieť ešte raz. Bola si mimo záber akurát. Ďakujem, už sa mi nežiada. Sa mi páči. Nájsť správnu trasu je niekedy umenie. Chodník zakrie biela perina, značky sa schovajú za námrazu a vtedy pomôžu len dlhoročné skúsenosti a výborná znalosť trasy. Vrcholový kameraman práve dotáča posledné zábery pred výstupom na vtáčnik. Lácko! Kamera ťa bere od líčí. Pome. Vychádzame na hlavný vrchol vtáčnik a hríže používame ako pomôcky. Palice. Aby ste sa nezguľali do doliny, hej? Aby sme sa nevrátili naspäť do Handlovej. Jozef, ale už Ahoj. len kúsok. Ahoj, Už len kúsok, už sme tam. V očiach smrdia v bruchu kofolu. Keby som nemal lyže, tak spadnem. No, šťastne sme dobili vrchol vtáčnika. Mám minus 5 stupňov. Premenila Tak sa zuby vyber. na alkoholista. Zuby vyber a Jožo, Toma, ty si tu? hip, hip. Ty koľko si strali, čo? Hip, hip. My sme vypli lyže dole. To je vždy s vami. Posledným. Auto chodí na stanicu, peši chodí na vtáčnik, na čo náhodou? Až máš, tak daj. Tak sa ste pýta, že kto si dá šnaps. Ja mám tiež, ale ja z doliny, Všetci si dáme šnaps. Pekný si namrznutý. Krásny ste chlapci. Nemôžeš ho odleviť. To si dajte a už to bude dokonale. Ale môžem podať? Keď je to studené, Klárika, bola, keď je to slabé? Necítiš to. Zdá sa to na takú 38, Jožko. Nie, to je Ježiško, voči. 56. Ale dobrá je. Či som alkoholik, Dobre, alebo čo, ale mne sa to zdá taký jemnúček. Máš na to roky, aby si bola alkoholikus. Možno je to dobre vypalené. Výborne je to vypalené. A ešte teraz to bude vypalené, keď to vypijeme. A tak si ťuk, počkej. Tak sa robí SMS-ka z vtáčnika, aby ste videli.
No ideme alebo nejdeme, alebo čo ako? Môže trénovať, inak, aby sa nachodil dokola na luku. Môže trénovať, ale takéto prechody, to je paráda. Aj tento raz sme to stihli práve včas. Opäť v nás zostali silné zážitky a odhodlanie o rok prísť znova.